Milí Banskobystričania, dovolte mi, aby som nám všetkým venoval jedno nové štvornovoročné prianie. Dnes sme deň pred. Zobuďme sa v nedeľu, deň po, spokojní s tým, komu sme v sobotnejších voľbách venovali brány Banskej Bystrice i kľúče od mestskej kasy. Všetci vieme aj tak, kto s kým, ako a kedy a prečo peče. Vieme, že potrebujeme ľudí, ktorí ľúbia Banskú Bystricu a predovšetkým nás, Banskobystričanov. Myslia si o nás, že sme slepí, krepí. Potrebujeme ľudí, ktorí viac ako svoje vrecko, svoju kariéru a svoj biznis majú radi Banskú Bystricu. Moje rodné mesto. Berme si Banskobystričania. Prvé 4 roky stačili na to, aby ďalších 20 rokov vyzerala Banská Bystrica tak, ako vyzerá dnes. Verte mi, že 4 roky stačia, aby sa do Banskej Bystrice vrátil blahobyt, spokojnosť, radosť a samozrejme dôvod žiť tu. Spolu to vieme dokázať.